Dni Petržalky, ktoré ste mohli zažiť počas posledného júnového víkendu v areáli závodiska dostihovej dráhy, priniesli bohatý program a vystúpenia, ku ktorým sa radi vraciame. Veď ste tam mohli stretnúť aj také hviezdy, ako sú napríklad Kandráčovci, Kmeťo Band, Richard Miller, Kali a Peter Pan, či hudobník Mike Spirit. Mimochodom, ten mal v 25. júnový deň naozaj nabitý program. Raz, dva, tri, chcem byť s tebou, ako kedysi. Stojím tu pri tebe, ale ty tu nejsi. Je to šialené, je to crazy. Tak sme závislí, taký sme závislí. Chcem len byť s tebou, sedím tu pri tebe, ale ty tu nejsi. Je to šialené, je to crazy. Tak sme závislí, taký sme závislí, yeah. Čo ťa ešte čaká, aké koncerty dnes? Dneska mám ešte dva na Morave, ja mám dneska trojačik, takže o 8.00 Český Tešín a okolo nekej pred polnocou Friedek Mistek. Dneska to je veselé. Takže nedelu si asi ani neuvedomíš, asi ju prespíš. Že som včera došiel z Plzne o druhej na otočku, takže nedela bude, bude určite deň odpočinku, jak sa hovorí. Ako sa darí rodinke, čo máš nové v súkromí, respektíve čo plánuješ na leto? Nemyslím pracovne, ale skôr tak súkromne, nejaká dovolenka bude? Vieš čo, rodinka super, malá je krásna, rastie, robí nám radosť, takže to je úžasné. A vieš čo, také malé výletiky možno hej, ale my skôr dovolenkujeme v zime. V lete skôr ja pracujem, keďže mám festivalovú sezónu, tak aj teraz som rád, že po tých dvoch rokoch tej pandémie máme krásne nabité leto a môžeme chodiť z koncertu na koncert a pozdraviť našich fans, takže hlavne také pracovné a možno zo pár výletíkov do toho, ale potom si to vynahradíme zase v zime. Už čoskoro sa Mike Spirit chystá zavrieť do štúdia, keďže by chcel nahrať nový album. Všetko však, ako sám povedal, závisí od toho, či bude mať tú správnu inšpiráciu. Ale plánujem od júla nastúpiť do štúdia naspäť a potom po roku tej takej športovej prípravy, čo som skôr mal kvôli môjmu boxerskému zápasu, tak teraz chcem ísť naspäť zase do štúdia a makať na nových pesničkách. Jedným z vari najznámejších singlov od Majka je hit pod názvom Prime Time, čo sa dá voľne preložiť ako hlavný čas. Preto nás zaujímalo, kde zobral inšpiráciu pri skladaní tejto pesničky. Vieš čo, to, že som sa snažil prekonať svoj prvý debutový album Nový človek, to je strašne, akože mal úspech v roku 2012 a všetci mi hovorili, že to nikdy neprekonám. To bol taký dobrý album, že to v živote nemáš čím prekonať. A keď som robil potom druhý solový album 2015, tak som si povedal, že to musím prekonať, že proste to inak nejde. A podľa mňa práve vďaka tomu Prime Time sa mi to istým spôsobom určite podarilo. Takže ten song je aj pre mňa symbolom víťazstva, úspechu a to som chcel, aby bol, aby to bola proste oslava završenia nejakej cesty, ktorú víťazne zakončíš. Ako správny rodený Petržalčan, aj Mike Spirit, teda spolu s obyvateľmi a návštevníkmi mesta, oslavoval 25. ročník Dní Petržalky a tiež si zaspomínal na to, ktoré miesta sú mu najbližšie. Ja som mal strašne rád tam ten môj húd, môj štvrť okolo Halovej, 16, kde som chodil na základnú školu, Ševčenkova, Belinského a tam ten začiatok Petržalky háje. Teraz akože Petržalke už netraví moc času, pretože som sa presťahoval do inej štvrte, ale stále... Môžeme vedieť kam? Nové mesto momentálne. Ale stále to tu mám rád a páči sa mi, jak sa to tu zlepšuje, jak sa to tu akože skrášľuje postupne a jak to vyzerá úplne na inej úrovni, ako v 90. rokoch, keď som tu ja vyrastal. Takže super, teším sa. A čo vy, Petržalčania? Ako sa vytešíte z najväčšieho sídliska v strednej Európe? Mne sa napríklad páči, že to, aj keď to tak nevyzerá, tak veľa zelenie. Sice veľa panelákov, ale oproti starému mestu je napríklad oveľa viac zelenie, aj keď to tak nevyzerá. Je niečo, čo vám tak zarezonuje v pamäti, že by vám tu chýbalo, že by ste tu niečo vylepšili? Trošku viacej zelenia asi. To je asi všetko. A čo sa vám tu najviac páči v Petržalke? Je niečo konkrétne? Môj priateľ. A okrem priateľa? Ale dá sa to tu, je to všetko v poriadku. Čo máte najradšej na Petržalke ako takej?
Viete čo, ja som si zvykol už na to prostredie, no. Kedysi tu boli tie paneláky a teraz je to už také viac zelenšie, takže to je fajn teraz, už tak lepšie. Keď sa pozrieme do histórie, tak zistíme, že Dni Petržalky mali rekordnú návštevnosť v roku 2018, kedy sem prišlo cez 35 tisíc ľudí. A ja si myslím, že dnes, v roku 2022, sme tento rekord prekonali. Bolo tu krásne, pozývame vás opäť o rok, ak teda všetko dobre dopadne a nebudú protipandemické opatrenia. Patrik Murcina, Televízia Bratislava.